Nada. Okay. Dobre, takže poďme na to, aby sme stihli to, čo potrebujeme. Takže moje meno je Martin Janíš a posledných 10 rokov sa venujem zdraviu a pohybu. Tu v Žiline vlastne som zakladal Akadémiu pohybu tu a teraz a pracujem s klientami či už na individuálnej báze, či už na skupinovej báze a pracujem s bežnou klientou, pracujem s vrcholovými športovcami, s ľuďmi, ktorí majú zdravotné problémy, ktorí sú zdraví, takže fakt, že všeho všudy, od malých detí, po dôchodcov, ľudí po operáciách, tak fakt, že so všetkým. Môj celkový nejaký taký zámer je holistický prístup ku zdraviu a vždy sa snažím ľuďom čo najviac vysvetľovať súvislosti, tak aby každý jeden môj klient prebral naplno zodpovednosť za svoje vlastné zdravie. Ja ukazujem len také možnosti, ukazujem trošku to smerovanie, ale už nechávam plnú zodpovednosť na každého jednom klientovi. A vždy sa snažím, aby každý môj klient vlastne pochopil, prečo sa mu niečo deje, prečo má nejaké ochorenie, ako funguje jeho dýchanie, ako funguje jeho tráviaci trakt, prečo sa mu toto deje, prečo sa mu toto deje. Nebudem tu písať, ani som nepísal o mojich kurzoch a podobne. Sme tu hlavne kvôli vám, takže ja sa budem snažiť hlavne vám odozdať informácie a keď vás bude niečo zaujímať ohľadom mňa, tak to si už dohľadajte kľudne aj na, či už na Instagrame, kde si nájdete Martin Janíš Zdravia Pohyb, prípadne na stránke tu a teraz.sk. Dobre. Tu vidíte tohto pána, ktorého asi poznáte skoro všetci, Wim Hofa. A je to človek holandského pôvodu, ktorý posledných 5 rokov totálne, ale totálne spopularizoval otužovanie a dýchové cvičenia. Ja osobne nemám urobený kurz Wim Hofa, nikdy som nevím Hofoval, ale som veľmi vďačný, že niekto ako Wim Hof existuje, že proste určite ste si o ňom možno aj niečo čítali, má viacero Guinnessových rekordov, či už zabehnutý maratón na boso vo veľkej zime, či už preplávanie po podľad najväčšiu dĺžku, najdlhšie zotrvanie v ľade a podobne. Takže na ňom lekári robili veľa, veľa pokusov a vyslovene ukazuje, že čo je všetkého schopné vôbec ľudské telo, ľudská myseľ a ako sa dá bojovať proti dnešnej dobe. A ako vidíte aj ten citát, že if you always choose comfort, we never learn the deepest capabilities of our mind or body. Žiaľ, dnešná doba nás dáva do toho komfortu. Máme prekúrené byty, máme veľa oblečenia, máme dostatok jedla, máme všetkého proste dostatok a pomaly ani nevieme, čo je to nejaký nedostatok, čo je to nejaký diskomfort. No a práve Wim Hof hovorí, že je veľmi dôležité práve ten diskomfort, aby dochádzalo ku adaptácii a dochádzalo ku zoceľovaniu vlastne našich tiel, našich myslí. Dobre, tu vidíte vlastne poučku, že otužovanie je všeobecne označené pre všetky aktivity, procedúru smerujúce zvýšeniu odolnosti, obrany schopnosti tela voči chladu. Mnoho ľudí, keď počuje slovo otužovanie, tak vlastne tam vidí len to, že áno, poďme sa hodiť do ľadovej vody, odfoďme sa, hoďme to na Instagram a už som otužilec. Toto proste nie je otužovanie. Otužovanie, ako vidíte, môže byť aj vzduchom, môže byť vodou, môže byť snehom, aj saunovanie alebo úpravou tepelných podmienok bývania. Čiže už len tým, že budete vy vlastne spávať doma pri otvorenom okne, či už to, že sa nebudete až tak veľa obliekať, keď budete chodiť vonku, budete raz mať nejaký diskomfort, alebo sa budete prejsť na boso a podobne, tak už aj to je otužovanie. A neberte to tak, že otužil som sa, stanete za chvíľočku. Múdre poučky otužilcov, dlhoročného otužilcov hovoria, že otužilcom sa stanete po 2 až 4 rokoch. Dobre. Aby ste si nemysleli, že ja som iba teoretik, toto je vlastne moja fotka, ktorá má asi nejakých 8 rokov. Ja sa otužovaniu venujem posledných 14 rokov. Tu
Tu na tejto fotke bolo vtedy minus 28 a keď vidíte naľavo na úrovni mojich kolien, tak tam bola taká dierka, to bolo vodné dielo v Žiline, bolo totálne zamrznuté a voda bola samozrejme veľmi, veľmi príjemná, keďže vonku bolo minus 28 a voda mala 0, takže som si tam zotrval 6,5 minúty a potom, keď som vyšiel, tak som sa skoro neobliekol. Našťastie som tam mal mojich dvoch kamarátov, ktorí ma obliekli a proste ešte pol dňa ma drikotalo, ale ja som človek, ktorý sa učí veľa na vlastných chybách a budem vám práve o tomto dneska aj veľa rozprávať, že na čo si dávať pozor, ako neprepalovať veci a podobne. V rámci nervovej sústavy máme jednu časť, ktorá sa volá autonómna nervová sústava a tá má vlastne na starosti, a tam sú dve základné divízie. A jedna je sympatikus. Viete niekto mi povedať, že čo je ten sympatikus, čo je to sympatická nervová sústava, čo riadi? Tak v podstate, aspoň teda, čo ja viem, tak sympatikus je stav, alebo teda stav, kde sme nastavení na nejaký útok, útek, hej. Čiže sme skôr v takej pozornosti, telo je nastavené na nejakú aktivitu, sú spomalené tráviace procesy, takisto sa menej tvoria možno nejaké regeneračné procesy a telo je nastavené na nejaký výkon, hej, na nejaký útek, čiže viac aj nejaký, mám nejaký adrenalín a sme v stále pohotovosti, hej, čo je vlastne Presne. opak. Slovenia sympatikus, útok, útek, obrana. Čiže my chceme prežiť. A vtedy vlastne vstúpa adrenalín, vstúpa kortizol a hlavne sa prekysličuje, ale okysličuje tá časť tela, ktorá proste teraz dôležitá, čiže mozog, životne dôležité orgány, vtedy vlastne on nefunguje, keď ste v sympatickej nervovej sústave, nefunguje ani trávenie toľko, koľko má, alebo nedostatočne okysličené a podobne. Čiže napríklad, keď vidíte nejakú veľkú automobilnú nehodu alebo nejaký úraz, kde je veľa krvi, ste tej sympatickej nervovej sústave a vtedy to je dôvod, prečo vlastne nemáte chuť sa ani nejako najesť, respektíve keď sa niečo najete, tak cez vás prejde to jedlo ako cez prietokový ohrievač, pretože tráviaca sústava nie je dostatočne vlastne okysličená. Opakom sympatika je vlastne parasympatikus, čo z latinčiny je para re, čiže brzdiť. Našim cieľom v rámci života je nájsť ten balans. To nie je dobré byť ani dlhodobo v jednom, ani dlhodobo v druhom. Treba si uvedomiť, že práve regeneračné procesy prebiehajú v rámci parasympatickej nervovej sústavy. Čiže vy, keď ste v konštantnom strese, chronickom strese, tu vám dám otázku. Od koľko dní je chronický stres? Viete niekto? Adamko, ty buď ticho. Skúľne typnite, pustite si mikrofón, povedzte nejaký názor vaši, po koľko dňoch sa dostávate do chronického stresu. Ja samozrejme neviem dostať do toho, čo je tu, takže ak môžete... Neviem. 3 dní, Ingrid, Adam, 5 dní. Áno, vynikajúco. Presne tak, vlastne dostávate sa do chronického stresu od 3. dňa. Dobre, teraz dúfam, že sa mi to podarí zatvoriť. Dobre. A čo je treba si uvedomiť, že vy už keď ste v tom chronickom strese, Adamko, prosím ťa, vidíte tú tabuľku, alebo vidíte aj ten chat môj? Ja vidím iba tabuľku. Dobre, vynikajúco. Všetko nie. Dobre, super. A keď sa dostávate do toho chronického stresu, tak tam máte vlastne dlhodobo vylučovaný kortizol. Kortizol je vlastne takzvaný ten stresový hormón. Ako náhle vy máte dlhodobo vylučovaný kortizol, tak dochádza ku maladaptácii na kortizol, čiže vlastne dochádzajú tam k patologickým javom. Ako náhle ste pod kortizolom, tak sa inhibuje vaša imunita. A keď ste pod kortizolom a máte inhibovanú imunitu, tak tedy sa prejavujú vlastne vaše genetické predispozície na autoimunitné ochorenia,
ako skleróza multiplex, ako reumatidná artrita, prípadne nejaké rakoviny a podobne a iné ochorenia. Čiže toto je veľmi dôležité si uvedomiť. Tu ako vidíte, čo sa deje vôbec, že keď, aká je tá vaša rovnováha, že keď ste v poriadku, máte dostatok energii, vynikajúci duševný stav, ste čulí a podobne. Ale čo sa deje, keď ste moc nabudení? Máte studené ruky, studené nohy, prípadne vám buší srdce, máte nekľudný spánok, ste bez emócií, oslabený imunitný systém, vysoký krvný tlak, silné starnutie. Potom vidíte, že čo sa tam vlastne deje, keď máte utlmený napríklad váš autonómny nervový systém, že keď je tam znížená pozornosť, impulzívnosť, depresia, strata motivácie a čo sa deje, keď máte ten vyčerpaný nervový systém, čiže presne tá rakovina, cukrovka, depresia, chronický únavový systém, roztrúsená skleróza a tak ďalej. A teraz by som povedal, že epidémia autoimunitných ochorení neskutočne toho vo veľkom stúpa. Dobre, poďme ďalej. Kto vie, čo znamená pojem horméza? To je veľmi dôležité v rámci otužovania, v rámci všetkých stresorov a stresu. Kľudne môžete napísať do chatu, alebo môžete pustiť mikrofón a povedať, Ingrid netuší, aspoň zareagovala, super. A hormeza je vlastne dávka, ktorá má pozitívny stimul. Ako viete, viacerí, že v minulosti boli trovení králi, napríklad arzeniom, plutoniom, tak oni si dávali vlastne malé dávky týchto jedov, aby sa ich telo adaptovalo na tieto jedy. A následne, keď boli otrávení, tak nezomreli, ale boli iba priotrávení. Čiže vlastne všetko záleží od tej dávky. Ako tu na vidíte, sol a dosis facit venenum, to povedal pán Paracelsus, a že dávka je jed. To si treba napríklad uvedomiť, že voda, ako všetci hovoria, že je esenciálna pre nás. Lenže čo sa stane, keď sa naraz napijete 7 litrov vody? Aj v tom najlepšom skončíte na iske, ale asi skôr zomriete, ako by ste skončili na tej iske. Dobre, poďme ďalej. A ešte veľmi dôležitý pojem, ktorý som ja prvý raz vlastne videl v knihe od Nassima Nicholasa Taleba, ktorý napísal aj Čiernu labu, tak to je antifragilita. Si môžete kľudne prečítať tie poučky, ale veľmi vám odporúčam práve aj tú knihu Antifragilita od Nicholasa Taleba a tak si sa Čiernu labu. Vlastne to je človek, ktorý predpovedal veľkú ekonomickú krízu. Chceli na neho spáchať atentát, hej, lebo proste predpovedal celý mechanizmus z toho, ako to bude fungovať, čo sa bude diať a podobne. Čiže je to opak tej fragility, opak tej krehkosti. Čiže na nejaký celok, keď pôsobí nejaký stresor, tak ten celok sa stáva vlastne silnejším. Čiže predstavte si nejaký ekonomický systém, napríklad, ktorý je 10 rokov bez nejakej krízy a príde zrazu kríza, tak celý ten ekonomický systém padne. Ale keď napríklad každý rok tam je nejaká maličká kríza, tak sa vlastne adaptuje ten celok a ten systém sa stáva silnejším. Ale to vlastne, toto je celý ten princíp antifragility, ktorý tam on popisuje asi na 500 stranách, ale odporúčam si to celé prečítať. Tu vidíte veľmi dôležitý obrazok, že máme rôzne formy stresorov. Tu sa už dostávame vlastne trošku aj k otužovaniu. Tu vidíte, že ten stresor môže byť fyzický, chemický, elektromagnetický, psychický, výživný, čiže cez jedlo a termálny, čiže tam máte vlastne to otužovanie alebo slnečné žiarenie a podobne. Našim cieľom v rámci života je homeostáza. Ak tu je nejaký fyzioterapeut, tréner alebo niekto, čo je homeostáza? Kľudne môžete povedať. Nejaká stálosť vnútorného prostredia. Adamko, ty si najaktívnejší študent. Hej, je to presne stálosť vnútorného prostredia. Ako náhle sa proste zbavujete tej homeostázy, tak potom, a vybočujete z toho, tak potom vám rastú tie symptómy a keď ste mimo homeostázy, tak sa približujete vlastne k smrti.
Čiže tam treba dávať pozor, proste koľko vy náložíte toho stresu do tela. Nebrať ten stres, že iba to, že som vystresovaný, že to je stres, ale aj to, že si dáte jedlo, ktoré vám nesedí. Napríklad máte intoleranciu na lepok, na laktózu jete to jedlo, alebo aj alkohol si dáte, alebo proste sa veľa, veľa vystavíte slnečnému žiareniu, alebo spojete otužovať a dať si proste vysokú dávku, alebo elektromagnetický, čiže proste máte, spíte vedľa Wi-Fi, máte tam pustený konštantne váš mobil a podobne, dobre? Čiže ono toto všetko na nás plýva. Myslím na to, že my sme, človek je definovaný ako bytosť, bio, psycho, sociálna, všetky tieto aspekty nás ovplyvňujú. A awareness. Toto je, awareness je vlastne uvedomenie si veci. Že vlastne vy, kým si niečo neuvedomíte, kým niečo nevnímate, tak to vlastne nemôžete ani len zmeniť. No, že proste vy fakt, že ak chcete proste niečo zmeniť, tak potrebujete najprv vedieť o tom, čo vôbec chcete zmeniť. Pretože potom sa ani neposuniete. Dobre. Tu máme fakt, počkajte, to si ja posuniem. Dobre, faktory ovplyvňujúce adaptáciu na stres. Ako vidíte, veľmi tam vplýva práve výživa. Genetická predispozícia a vek. Čiže napríklad by sme išli otužovať a všetci by sme si dali, že pôjdeme 5 minút v studenej vode, ktorá má 10 stupňov. Na každého jedného z nás tá voda bude úplne inak vplývať. Na každého jedného z nás tá dávka inak zareaguje. A to je presne tá genetická predispozícia. A tam je dôležité sa vlastne práve vrátiť ku tomu awarenessu, že proste vy, pokiaľ nevnímate vaše telo, nevnímate vaše vlastné pocity, vaše vlastné emócie, tak vôbec nebudete vedieť, že či je to pre vás dobre, či je to pre vás zle, či vás to niekam posúva, alebo čo. Hej, lebo ak si to, ak to použijete iba ako váš nástroj na to, že idem do vody, aby mi to pomohlo na psychiku, to je len o tom, že sa vzdialíte trošku viac od seba, od svojej vlastnej podstaty a len si použijete ten nástroj, že OK, zakriem si chvíľočku oči. Ale náš cieľ je ten, aby to malo pre váš zdravotný charakter a zdravotný benefit. Tu vidíte fyziologická rezerva, čiže ja vám môžem poradiť, nikdy neriešte zmeny, nikdy neriešte niečo nové, pokiaľ nemáte energiu. Pretože každá jedna zmena, už len na tej neurologickej úrovni, na úrovni mozgu, zdeľačte, že vy tam máte východné nejaké stopy, nejaké rigidné stopy, ktoré keď robíte v bežnom živote, sú to, vychádzajú z bazálnych ganglií. To sú vlastne časť mozgu, ktorá má na stresu. Ako si máte zuby, ako chodíte. Ale vy, ak chcete niečo zmeniť, zapájte do toho inú časť mozgu, laterálny prefrontálny kortex, a na to potrebujete viac energie, aby si to zvládli. A vy, keď tú energiu nemáte, tak si ešte ublížite. No, čiže preto je dôležité seba vnímať, seba cítiť, až potom do niečoho ísť. Spánok. To je pre mňa najdôležitejší výživový doplnok zo všetkých. Proste, kto z vás tu spí pravidelne viac ako 8 hodín? Dajme tomu, že aspoň 5-6 razy do týždňa, dobre? 5-6 razy do týždňa viac ako 8 hodín, medzi 8 a 9 hodín. Poďme, môžete dať. Je tu niekto taký, alebo trpíte spánkovou depriváciou? A keď mám prednášku o spánku, tak tam sa len pýtam, že kto sa zobudí ráno svieži, tak to je vlastne odpoveď, či máte spánku, depriváciu alebo nie. Ak sa ráno zobudíte svieži, tak máte, viete, že máte dostatok spánku. Ak sa nebudíte ráno svieži a potrebujete kávu na zobudenie, tak ste ďaleko od svojho zdravia. Potom na tie otázky, ktoré sú tu, ja potom na konci zodpoviem, dobre? Psychosociálne faktory, čiže veľmi vás ovplyvňuje samozrejme, kde bývate, s kým robíte, s kým žijete a podobne. Dobre, poďme ďalej. Evolučne nie sme stavaní na dlhodobý konštantný stres. To si treba uvedomiť. Sme ľudia, treba počúvať svoje vlastné vnútro. Pozná z vás niekto tohto autora, Vincenza Priznica? Počuli ste niekedy o ňom? Možno ste počuli ste nejaké také slovné spojenie, že Priznicové lázne, Priznicové kúpele? Tí, ktorí chodíte do kúpeľov, on sa považuje vlastne Vincent Priznic, žil okolo 1755 až do 1800, neviem, myslím 20 alebo tak.
roky trošku stranu, ale presne 17. a 18. storočí. A považuje sa za zakladateľa hydroterapie, čiže terapie vodou. Tu je pár základných bodov, ktoré on razil medzi svojimi klientami. Vlastne ku nemu sa chodila liečiť komplet celá smotanka z Rakúsko-Uhorska z toho obdobia. Nebol vyštudovaný ani lekár a proste na začiatku lekári vo veľkom išli proti nemu, lebo však proste liečil vodou ľudí a nechávali iba prechádzať sa po čerstvom vzduchu a podobne, ale mal nádherné úspechy. Prejdeme si teraz tých pár bodov, ktoré sú tu. A ja vám poviem k tomu aj svoj názor, že kladom k dnešnej dobe, ako by som sa aj k tomu pozrel. Že spať v chladnom prostredí a pri otvorenom okne má vždy toľko čerstvého vzduchu, aby sa človek nespotil. S tým ja plne súhlasím. Ja osobne proste spávam hlavne skoro vždy pri otvorenom okne, pokiaľ náhodou nie som niekde, necestujem ani vonku hľúk. Po vstáni z postele sa okúpať, otriaz umyť vodou. Toto aplikujem a odporúčam každému ráno dať si ľadovú sprchu. K tomu sa dostaneme za chvíľočku, že koľko sekúnd a podobne, či ja vám poviem trošku taký manuál. Po skúšení vykonať vzdušný kúpeľ, čiže proste len sa trošku nechať vonku vyluftovať, prejsť sa, pracovať, tak aby sa ruky zohriali. Studené raňajky a studená večera. Neviem, k tomu, že ako sa stravovať, k tomu máte veľa postojov. Ja som napríklad neraňajkujem, nehovorím, či je dobré mať teplú alebo studenú večeru. To je, s týmto by som ja trošičku až tak nesúhlasil, ale opäť nechávam to. Sú ľudia, ktorí povedia, že áno, určite je to tak, sú ľudia, ktorí povedia, že nie. Takže treba vyskúšať, čo vám sedí. To, čo bude mne sedieť, vôbec nemusí tu na Ingrid, Denise alebo Adamovi sedieť a podobne. Dobre? Nie je žiadnu teplú polievku. Ja osobne milujem teplé polievky, tu mám tiež trošku proti tomu. Keď sa človek prostredníctvom práce alebo inak unaví, dostane závrat alebo má strach, tak si má umyť tvár, nohy, utrieť studenom vodnom kúpeli tak dlho, až sa celý zahreje. Aj po veľkom vyčerpaní nemá nič jesť. Keď chcete zregulovať teplotu vašho tela, tak to najcitlivejšie je vaša tvár, vaše dlane a vaše chodidla. Čiže ja by som len dodal, že proste prípadne, že máte závrat podobne, tak ešte by som aj tie dlane ovlažil. Pri pokazenom žalúdku sa musí piť veľa vody. Samozrejme, aby sa to prečistilo, čiže nejaký obklad na brucho, neviem obklad z čoho, ale držať v chladnom prostredí a mierne sa pohybovať. A aby bola teplota tej miestnosti 14 stupňov. Treba si hovoriť, že vtedy bol 1750. rok, tí ľudia boli oveľa zvyknutí na chlad. V dnešnej dobe by som asi tam udal, že nech tam nie je viac ako 21-22 stupňov. A ráno sa má skoro stávať, zaujíčas sú ísť stať. K tomu sa dostaneme v rámci biorytmov, že ako funguje vlastne náš cirkadiálny rytmus, ale plne súhlasím. Ideál zaspávať, keď zapadá slnečko, stávať, keď vychádza slnečko. Samozrejme, niektorí, ktorí majú prácu na smeny, tak sa to veľmi ťažko realizuje, ale v rámci zdravia je to veľmi dôležité. A poviem k tomu, jeden WHO vlastne, neviem, či minulý rok, alebo kedy uverejnila, že práca na smeny je regulárny karcin, čiže spôsobuje rakovinu, práca na smeny, že keď pracujete nočné a podobne. Jesť treba prosté jedla a málo sladkosti, vôbec žiadne ideál. Samozrejme, každý sacharid a sladkosti vám spôsobujú problémy, ale všetci ich máme radi, to poznáme, ale záleží, ako sa to na vás prejavuje. Keď budete mať dostatok energie, budete zdraví, dáte si rád sladkosť, vaše telo sa s tým úplne bez problémov vysporiada. Keď budete totálne deprivovaní a budete energeticky dole, tak to telo bude dosť tým bojovať a neprospieje vám to. Podľa možnosti sa vyhýbať všetkým zahrievacím nápojom, to by som ja sa úplne nesúhlasil a pri bytku sa teplo neobliekať, chodiť bez pančuch. Fajn. Tu máte informáciu, že ako pôsobí otužovanie vôbec na imunitný systém. Čiže otužovanie sú regulárne štúdie, ktoré potvrdili, je už veľa tých štúdií. Ja tu nebudem vypisovať tie štúdie, ale viete si to dohľadať. Sú, kde vyšiel signifikantný rozdiel, sú veci, ktoré nevyšli. Viete si vždy tú štúdiu trošičku napasovať, ale otužovanie zlepšuje funkcie imunitného systému. Viete, že v roku 2016 randomizovaná štúdia potvrdila nižší výskyt respiračných ochorení u otužilcov, pretože vlastne v rámci tej vody tam začnete trošku inak dýchať a dávate nový stimul pre vašu respiračnú sústavu
A podľa mňa hlavne preto je tam aj ten nižší výskyt respiračných ochorení. Zvyšovanie elasticity tela, pretože vojdete do vody, telo samozrejme okamžite sa tie periférie stiahnu, cievy sa stiahnu a potom keď príjete do tepla, znova sa roztiahnu, čiže dávate, ukazujete, ako to je stiahnuť, roztiahnuť, ako stiahnuť, roztiahnuť, čiže samozrejme sa zvyšuje elasticita tých ciev. Zmeny koncentrácie hemoglobinu, počtu červených krviniek, indexu hematokritu. Hýbe sa parametre oxidatívneho stresu. Stimulácia aktivity hnedého tuku. Hnedý tuk vlastne je viac ako svalové vlákno, nie ako tuk, ale čím je väčšie množstvo hnedého tuku, ktorý sa práve spúšťa a kumuluje v rámci otužovania, tak tým viac prebieha metabolizmus tukov v vašom tele a tým viac prebieha hlavne metabolizmus tukov v rámci vašho viscera, čiže ten viscerálny tuk, ktorý je nebezpečný. Tože máme rôzne formy tuku, ale ten, ktorý je medzi orgánmi, tak ten je ten práve nebezpečný. A ako náhle my otužujeme, spúšťa sa ten hnedý tuk, tak vtedy sa zbavujeme práve viscerálneho tuku, čo je úplne super. Zmierňovanie reumatických ťažkostí, čiže vidíte, že vplýva vlastne na autoimunitné ochorenie, zvyšovanie látkovej výmeny, pretože vlastne ste... Vtedy, keď ste v chlade, proste to telo chce udržať nejakú teplotu, čiže začne vo veľkom tam makať. Tvorba nových mitochondrií. Mitochondrie sú vlastne také elektrárne nášho tela. To je veľmi dôležité. Lepšia tvorba energie, rýchlejšia regenerácia. Ale tu by som dal taký, že výkričník v rámci, že rýchlejšia regenerácia. Pretože napríklad, ak ste človek, ktorý veľa cvičí a váš cieľ je hypertrofia, čiže zväčšenie objemu svalov, a vy si dáte silový tréning a dáte si hneď za tým vlastne ľadový kúpeľ, alebo budete otužovať do potoka alebo sprchu, tak vlastne vy zabraníte tomu, aby došlo práve k tej hypertrofii, pretože okamžite sa odplávate metabolity, ktoré sú ako sprievodný jav pri hypertrofii, lebo tam pri hypertrofii dochádza k tomu, že svalové vlákna sa natrhnú trošičku, zväčšujú objem. A v rámci toho vlastne vy zosilňujete. Ale ako náhle vy pôjdete hneď do potoka po silovom tréningu, tak to není bohvie čo. Radšej odporúčam nechať si ten priestor a ísť až potom do toho potoka. A optimalizácia hormónov. V dnešnej dobe tie hormóny sú v rámci populácie veľmi, veľmi zlé na tom. Tu má Viktor Bielik, ktorý je originál z Martina, ale pôsobí na fakulte vlastne v FTVŠ v Bratislave. Minulý rok na 2516 respondentoch robili štúdiu, aký má vplyv otužovania vlastne na nakazenie COVID-19, kde vyšlo, že vôbec neznamená, že keď budete otužovať, budete mať nižšiu pravdepodobnosť nakazenia sa na COVID-19, ale čo vyšlo regulárne, že tí ľudia, ktorí otužujú pravidelne a venujú sa pohybovým aktivitám, trávia ten čas na vonku, tak majú väčšiu pravdepodobnosť mať asymptomatický priebeh ochorenia. Čiže v rámci testovania by ste boli pozitívni, ale nemáte vlastne žiadne symptómy, nič sa vám nedie. Nechcel by som povedať, že nič necítite, ale nič necítiť je symptóm. Takže... Dobre. Dobre. Otázka, kedy by ste išli otužovať podľa tohto cirkadiálneho rytmu? Kľudne mi môžete povedať alebo napísať. Pustite si mikrofóny a povedzte váš názor, že či by ste išli viac otužovať ráno, na obed alebo večer. Asi ráno, Ingrid. Kľudia, môžete aj niekto iný napísať. Aj ráno, aj večer. Mm-hmm. Dobre. Zúšil. Sára by išla tiež večer. Denisa na obed. Dobre. Takže ako vidíte, ak ste niekedy počuli o tom cirkadiálneho rytmu, je taká kniha, napísala to Sachin Panda. A práve volá sa rovnomene, že cirkadiálny rytmus, tak tam práve rieši, ako fungujú tie vnútorné hodiny, náš biorytmus, ako
vplýva na vnútorné orgány, na kortizol a podobne. Ako vidíte, tu máte krivky v rámci toho cirkadiánneho rytmu. Červené je vlastne melatonín a to modré je kortizol. Ako vidíte, ten kortizol, keď idete spať, vlastne klesa. Lebo vy, keď budete moc nabudení, tak sa vám nezaspí dobre. Tedy budete vlastne pod stresom. Na večer má stúpať melatonín, preto vlastne niektorí ľudia dopujú vlastne melatonín pred spánkom a kortizol by mal byť dole. A oni sú vlastne ak keby antagonisti, že keď jeden je hore, druhý má byť dole a podobne. A čo sa stane vlastne, keď sa vypojete napríklad o 7 hodine večer otužiť a dáte sa do ľadového potoka alebo si dáte ľadovú sprchu? Vyvoláte vlastne stres. Stres rovná sa kortizol. Stupne vlastne kortizol vo vašom tele a potom máte problém vlastne zaspať, pretože sa vám zvýši sa vám tlak, zrýchla sa vám vaše tepy a celkovo proste budete taký nabudený. Ako Adam napísal do 2 hodín od zobudenia, ale aj Deniska ako napísala, že či už na obed alebo Ingrid ráno, súhlasím, ráno na obed je to fajn, aby tá odozva bola taká, že nech ten kortizol fakt už potom obede začne vám postupne vlastne klesať. Ja čo najviac odporúčam, tak tieto veci, alebo aj ťažký tréning a podobne, dať si to do obede. Dať si do obede, zároveň viete, že keď ste v práci, tak najviac toho stihnete práve to do obede, keď samozrejme nie, že sa vo veľkom naraňajkujete, lebo tom, keď sa najete, tak sa spúšťa parasympatická nervová sústava, kedy sa spúšťa trávenie a máte chuť spať. Čiže preto sa hovorí, že hladný vod najlepšie loví, pretože má vysokú hladinu kortizolu, je bdelý proste, má rýchle reakcie a podobne. Čiže aby ste dbali na to, že to, ak máte vnútorné hodiny, tak je dôležité aj, ako budete vy zaraďovať vaše aktivity, vaše otužovanie a podobne. Dobre, ako vlastne začať? Máte viacero návodov. Ja nehovorím, že tento, ktorý vám ja dávam, že je najlepší. Mne osobne dáva najväčší zmysel, dobre? Môžete ísť na nejaký kurz, kde vám povedia úplne naopak. Mám dokonca známeho, ktorý je 10 rokov otužilec, ľadový medveď a proste on nechodí do ľadových sprch, lebo to neznáša. Povedal, že pre neho je príjemnejší proste potok. Ale vidíte, začať pri sprchovaní. Postupne predĺžovať tú studenú fázu a skrácovať pobyt pod teplou sprchou. Na to, aby ste sa postupne adaptovali vlastne na to, že sa budete otužovať, na to, že chcete sa konfrontovať s tým chladom, menej sa obliekať, tak aby ste pocitovali ten malý diskomfort. Takže znamená to, že máte urobiť to, čo Wim Hofáci robia, že si dáte šortky, topánky, rúbsák a idete na snežku. A potom váš horskači budú znášať dole. Proste tak nie. A zároveň som rád, že máme túto prednášku teraz, keď je začiatok septembra. Ak chcete začať, ak vás ťahajú a máte vo svojej blízkosti vodné plochy, veľmi vám odporúčam práve začať už teraz chodiť plávať. Ísť tam proste už, lebo teraz už tá teplota vody klesá, u nás na severe ráno býva už tak 12-10 stupňov vzduch. Čiže tá voda už nie je až taká príjemná, ak si dolezú, určite choďte aspoň na chvíľočku, aby sa od toho adaptovali. Choď aspoň tie 2 razy do týždňa. A samozrejme aj v lete neprestávajte s tou studenou sprchou, v zime taktiež neprestávajte s tou studenou sprchou. A vidíte tu napríklad, že od druhej jesenej sezóny môžete začať spôsobne prezovať pobyt v studenej vode. Ale poďme tu trošku ďalej. A tu máte takú 20-dňovú vízu, že ako vôbec je dobre začať. Máte to každý týždeň, aby ste aspoň tých 5 razy otužovali, 5 razy to zaradili. Dobre, čiže 2 dní tam môžete dať pohodičku, teplejšej, ale tak, aby ste vlastne začnete teplou sprchou, potom si pustíte studenú sprchu. Prvý týždeň proste tých 5 opakovaní si dáte 15 sekúnd. 15 sekúnd vám ubehne, ani neviete ako, ale keď budete s tým začínať, tak 15 sekúnd vám príde ako nekonečný príbeh. Druhý týždeň opäť idete na 5 dní a dáte si 30 sekúnd. Čiže už kvázi dvojnásobok, ale stále je to niečo, čo bez problémov zvládnete. Tretí týždeň opäť 5 razy, dáte 45 sekúnd.
a štvrtý týždeň 60 sekúnd. Vidíte, do mesiaca ste schopní byť už minútu v studenej vode. Možno sa začnete naučiť aj tak, že pôjdete rovno do studenej sprchy, možno pôjdete najprv do teplej, studenej. A ja to mám napríklad tak, že tak 95% chodím rovno do tej studenej a trávim tam od tých 30 do 60 sekúnd. Proste také na prebudenie. A 5. týždeň už sa môžete okúpať aj v prírodnej vode. Dobre, poďme opäť ďalej. Veľa ľudí rieši, že aj to je veľmi dôležité, že ako pri studenej sprche ovlažiť aj hlavu alebo vôbec. Treba pri studenej sprche ovlažiť tvár. Nie je dobre ovlažiť tvár, ale hlavu si nemačajte. Keby sa náhodou aj, potom ešte budem k tomu hovoriť, ale aby ste sa rozhodli ísť kúpať, ja odporúčam určite neoprenové rukavice, neoprenové topánky a čapicu na hlavu. Čiže aby tie periférie aspoň boli trošku v teple, až nevytvoríte moc veľký diskomfort, až nemáte omrzliny a podobne. Čo je veľmi dôležité, tak to je práve dýchanie. Treba si uvedomiť, že vy keď robíte nádych, tak je to sympatikus. Keď robíte výdych, je parasympatikus. Väčšina ľudí, keď ide do vody, tak čo urobí? Hej, vojte do vody. A náš cieľ je ten, aby sme to vlastne stlmili, ukludnili a mali plne pod kontrolou. Pretože vlastne tá studená voda je pre vás stimul. Vaše telo sa chce začať okamžite brániť. A my tým, že začneme otužovať, tak učíme to telo, že halo, aj tá studená voda je v pohode. Aj tento diskomfort je vlastne v pohode. Prvé razy to telo bude najviac reagovať. Budete mať najväčšiu tendenciu ísť do hyperventilácie, budete mať najväčšiu tendenciu proste utiecť do tela podobne. Ale postupne, ako sa budete vlastne na to adaptovať, tak tie tendencie budú klesať a oveľa ľahšie to zvládnete a bude tam menšia reakcia vlastne vašej nervovej sústavy a to je základ, aby ste sa vlastne na to adaptovali. Čiže cieľ je ten, aby ste ten výdych postupne predlžovali. Príklad napríklad taký, že nádych bude 4 sekundy a výdych bude do 6 sekúnd. Čiže len to, že raz, dva, tri, štyri, máte nádych, výdych, potom raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Čiže lebo keby ste vy mali vlastne ten nádych dlhší ako výdych, tak by ste ešte viac stimulovali tú sympatickú nervovú sústavu, tú útok, útek, obrana a to telo by sa vlastne ešte viac bránilo a vy mu potrebujete ukázať, že je to v poriadku, je to OK. A tu vlastne v rámci dýchania ja mám taký jeden krátky test pre vás a ten si rovno teraz spravíme všetci a bude to následovné. Každý jeden z vás urobí voľný nádych, voľný výdych, zapchate si nos a začnete kráčať a len si počítate počet krokov, ktorý ste schopní urobiť do maxima. Dobre, čiže voľný nádych, voľný výdych, zapchajte si nos a začnete si počítať ten počet krokov. Čiže kľudne sa postavte, odkráčajte si to a potom iba napíšte do chatu, že koľko ste dali krokov a ja vám potom k tomu poviem trošičku viac, že čo vám to vlastne reflektuje. Môžete ísť na to. Padámko 28. Robi 10. Sara 25. Majka 10. Ingrid 27.
Vlastne tento test ukazuje na to, ako je na to vaše dýchanie. Či je vaše dýchanie tzv. Funkčné alebo nefunkčné. Funkčné dýchanie, čiže efektívne využívate dýchové plyny vo vašom tele, začína pri 60 krokoch. Čiže vidíte, ako máte vlastne niektorí ďaleko do toho, že aby vaše dýchanie bolo efektívne. Tu máte vlastne ukazovateľ toho, že máte dominantný tú sympatickú nervovú sústavu, čiže tu útok, útek, obrana, čiže ste vlastne väčšina z vás, teda všetci v tom konštantnom strese a málo vlastne relaxujete, málo regenerujete a málo oddychujete. Čiže vaše telo vlastne počas spánku neregeneruje a zároveň veľmi ťažko sa vám určite aj sústredí a učia sa nové veci a podobne. Ale s tým sa dá krásne pracovať. To je opäť len z testov, ktorý vám dá trošku takú ukazuje toho, že čo ako. Teraz by som si veľmi rád s vami prešiel jednu dýchaciu prax a to pôjdeme následne presne to, čo som hovoril, že pôjdeme nádych do 4 sekúnd, ja vám to budem všetko počítať a pôjdete výdych do 6 sekúnd s tým, že váš cieľ je ten, aby ste vlastne sedeli alebo stali ideálne na priamene, budete si na gauči a budú uvoľnené. Čas budeme dýchať iba nosom, jazyk bude na hornom podnebi a toto budete potom aplikovať vlastne sprche, dobre? Alebo keď pôjdete do potoka alebo niečo podobné, čiže aby ste mali nejaký ten nástroj, ako lepšie zvládnete to otužovanie. A ja vám to budem celý čas počítať, pojeme nejaké 3-4 minútky, pojeme nádych do 4 sekúnd, výdych do 6 sekúnd. Ruky si necháte pozrieť, kde len chcete. Majte predstavu, keď vás niekto vyťahal za hlavu smerom dohora, čiže aby ste boli axiálne napriamení, či osobo napriamení, ramena voľné a pojme do toho. Dobre, takže len si nájdete priestor, kde sa vám dobre sedí a teraz len pustím stopky, nejaké 3 minútky, takže poďte, celý čas ideme nosom. Nádych, raz, dva, tri, štyri, výdych, raz, dva, tri, 4, 5, 6. Nádych, raz, 2, 3, 4. Výdych, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nádych, raz, 2, 3, 4. Výdych, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nádych, raz, dva, tri, štyri, výdych, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Nádych, raz, dva, tri, štyri, výdych, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Nádych, raz, dva, 3, 4, výdych, raz, 2, 3, 4, 5, 6, nádych, raz, 2, 3, 4, výdych, raz, 2, 3, 4, 5, 6, nádych, raz, 2, 3, 4, výdych, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nádych, raz, 2, 3, 4. Výdych, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nádych, raz, 2, 3, 4. Výdych, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Nádych, raz, dva, tri, štyri, výdych, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Nádych, raz, dva, tri, štyri, výdych, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Super. Bolo pre vás ľahké udržať takéto dýchanie, že ten výdych
Bol dlhší ako nádych, alebo bolo to pre vás náročné? Super to bolo. Dobre. A čo ste cítili pri tom? Bolo niekto cítil napríklad niekto, že začalo vám byť trošku teplejšie, alebo že sa niečo začalo diať? Vôbec. Keby, taká údava. Keby ste náhodou potom mali v noci problém so spánkom, tak to je jedno cvičenie, ktoré veľmi odporúčam, že aby ste mali dlhší vlastne výdych ako nádych, čiže aby ste vlastne viac pôsobili na tú parasympatickú, na tú ukľuňovaciu nervovú sústavu. A taktiež vlastne tu nás sa aplikuje také, že borov efekt, a my tým, že vydychovali dlhšie ako nádychovali, tak sme mali trošku väčšie množstvo oxidu uhličitého v tele a potom vlastne bol efektívnejší prenos vlastne kyslíka v rámci tkaní. Dobre, v rámci toho, čo som vám ja dneska povedal, dajte mi kľudne nejaké otázky. Ja len tu na som videl jednu otázku, že nemáme spať pri telefóne, alebo stačí vypnúť samozrejme telefón, alebo dať si letový režim, čiže aby tam nebolo to žiarenie. Ale opäť ja aj tie štúdie, kto povie, že áno, že je to super, nikto nie, ale ja sa dosť tomu vyhýbam, ja sa snažím mať telefón fakt noci preč od mojho tela. Kľudne môžete napísať, čo vás ešte zaujíma, alebo sa spýtajte. Čo ešte týka otužovania, tak je dôležité sa zahriať možno nejakým cvičením alebo nejakou aktivitou, keď vyjdem z vody. Ak áno, tak možno nejaké odporúčanie, že ako sa zahriať alebo... Wim Hof napríklad robí tie cvičenia rôzne, ale sú odporúčania, či už robíte nejak aj pred tým, než idete do vody, či už nejaké drepy, či už nejaké kliky, či už si ísť trošku zabehať, alebo rôzne veci. Hej, ja osobne sa napríklad nezahrievam vôbec predtým a potom mi veľmi sedí, keď si dám napríklad horúci vývar. To mi fakt, že úplne, že sedí, aby som sa zahrial, ale znova je fajn, aby ste každý jeden počúvali to svoje telo, vyskúšali si, že toto vám sedí, alebo toto vám nesedí. Moji niektorí kamaráti proste, keď idú z vody, idú ešte behať, ale ja idem hneď do paperky, začnem sa sústrediť na dýchanie a opäť len hlavne, aby som ukludnil to svoje telo a bol čo najskôr vlastne sám v sebe, ale hovorím, záleží od každého, sú odporúčania, ktorí hovoria, že určite sa predtým aj potom zahriať, a takže fajn. A čo som hlavne zabudol povedať, že keď predtým začnete otužovať, náhodou máte nejaké ochorenia, máte problémy s tlakom, so srdcom a podobne, tak určite to predtým, prosím, prekonzultujte s lekárom alebo s nejakým odborníkom, ktorý vám na to povie svoj názor, až náhodou neskončíte potom niekde inde ako v tej studenej vode. Dobre, ešte sú tu nejaké otázky? Alebo dávalo vám to, prosím vás, zmysel, to, čo som hovoril, alebo bolo to úplne proti niečomu, čo ste si mysleli? Úplne sa nebojte rozprávať, ja vám nič nespravím. Môžete napísať. No dobre teda. Tak ak nemáte žiadne otázky, tak z mojej strany je to všetko. A dávalo zmysel, som rada, že som tu bola. Ďakujem krásne, Sara. A vlastne máme ďalšie stretnutie o 2 týždne. Tak si kľudne pripravte potom otázky, prípadne mi môžete napísať na tom, ako som hovoril, na Instagrame môžete nájsť alebo na sociálnych sieťach iných. A ak vám tam niečo bude, ak vás niečo bude zaujímať, napíšte mi, rád vám odpoviem. Prípadne mám tam nejaké veci, či už hľadovaniu, či už cvičeniu, či už odužovaniu a iným veciam. Takže snažím sa proste, aby vám to dávalo celkovo zmysel vaše zdravie. Takže tak, dobre, ďakujem krásne a prajem vám teda ešte pekný večer a vidíme sa teda o 2 týždne. Ahojte. Ďakujem.